Ahojte, po pár dňoch a vlastne už ani neviem po koľkých som vám prihystala opäť nové video. V podstate som veľmi nemohla nič robiť tie 3 týždne, čo sme boli PN a tých pár videí, čo sme natočili s Tobím, boli tak, aby sme sa ani nenudili a aby sme trošku ten čas kvalitne a produktívne strávili. No už ale už je v škôlke, Martin je v robote, ja som už takisto bola v robote a začala som pracovať na vianočných videách a preto na vianočných, pretože poprvé zbožňujem Vianoce a podruhé mám v pláne urobiť hneď niekoľko, nazveme to, projektov a tak som si povedala, že vám to natočím, aby ste videli, čo robím a možno vás to inšpiruje a navodí rovnakú vianočnú náladu, pretože ja opakujem, veľmi, veľmi ľúbim Vianoce. Keďže viem, že ma mnohí z vás pozeráte aj so svojimi deťmi, si to samozrejme veľmi vážim, ale v tomto bode by som vás poprosila, aby ste toto video vypli a ak tak si ho pozreli potom sami, pretože nechcem búrať žiadne detské ilúzie, tak by som nechcela, aby som nikomu, nejakému malému dieťaťu zrušila predstavy o Vianociach a o ich čare. Mám už rozrobených niekoľko projektov alebo aj videí, ale vzhľadom na to, že mnoho z nich potrebujú viac dní alebo viacej času, pretože farba musí schnúť, napríklad lepidlo takisto, tak som začala práve s týmto a ja už mám vlastne ten adventný venec, ktorý som robila aj hotový. Pravdepodobne ste si ho aj všimli v mojich príspevkoch. Tak som vám chcela len ukázať, ako som ho vyrobila a v podstate... A ja som si tak uvedomila, že roky dozadu by som bola schopná urobiť mnoho vecí bez toho, aby som musela investovať ďalšie peniaze a mohla by som ich vyrábať z toho, čo doma mám, pretože svojho času som sa venovala dekupáži, aj aranžovaniu a najnovšie scrapbookingu a tak, ale to už sú roky naozaj dozadu a tým pádom veľa vecí mi aj poschlo, musela som si kúpiť nové farby a podobné veci, tak mnoho vecí som mala aj doma skladom, ale mnoho vecí som si žiaľ musela aj kúpiť, pretože farby mi vyschli, lepidlá mi vyschli, nemám samozrejme ani toľko dekorácií, aby som mohla absolútne všetko urobiť, čo som v pláne mala, takže som čerpala z toho, čo doma mám a aj vám ukážem, ako som zúžitko nejaké veci, ktoré by som už bola povedzme vyhadzovala, ale takisto sa musím priznať, že som veľa toho musela kúpiť. Myslím, že vás poprosím možno o zdieľanie a odber, ak sa vám moje videá páčia. Nerobím vám to často a skôr nie ako áno, ale som si povedala, že idú Vianoce a možno by ste ma mohli obdarovať týmto. Nebudem už rozprávať ďalej, ale môžem si to ukázať. Ďakujem veľmi pekne. Takže toto už som mala doma, ešte z čias, keď som si vyrábala adventné vence a aj rodine. Takže toto mi ostalo a ešte táto veľkosť. Tento veniec ja už som mala kúpený a mala som ho zavesený na okne. A tento napríklad som kúpila tento rok a trošku som sa prepočítala, pretože som z neho chcela urobiť adventný veniec, ale je to iba veniec, ktorý môžete niekam zavesiť, pretože nemáte kam zapichnúť vlastne tie sviečky. Tak som si povedala, že to urobím inak, a teda, že využijem tento veľký, položím naň tento obrovský veniec a keďže takisto veľmi nekorešponduje ten priemer, tak ešte naň možno pravdepodobne položím tento malý. Samozrejme to ešte musím pekne rozprestrieť a tak, lebo toto rok ležalo odložené. By som týmto malým mohla teoreticky, aspoň tak si to predstavujem, že by som zakryla vlastne tento rozdiel vo veľkosti. A vznikne nám dosť veľký veniec adventný, ale robím ho pre nás, dám nám ho na stôl. Tak môžeme ísť na to a momentálne sa potrebujem len rozhodnúť, že do akej farby pôjdem. A ja si neviem vybrať, ja si nikdy neviem vybrať povedzme tematiku, takže vždy hrá môj dom všetkými farbami, ale vzhľadom na to, že tých... dekorácií mám veľa a rôznych farieb, tak to aj šanujem proste nedať von. Tak ešte uvažujem. Zatiaľ si môžeme urobiť teda tento základ. A použijem na to pravdepodobne
Toto je taký ten aranžerský drôčik a ja som ho kupovala ešte keď sme s Martin bývali, tomu už je 6-7 rokov. A ja som ho vtedy kúpila a neviem kvôli čomu takýto zelený a farebný, ale vo vnútri je toto, čo my vlastne budeme i tak potrebovať a chcieť, takže stačí keď to odlúpnem a dostanem klasický drôčik, ktorý nebude ani vidno. A teda ja si môžem rovno pustiť vianočnú hudbu, pretože zbožňujem Vianoce. Tak môžeme ísť na to. For my own. Veľký veniec som už teda obmotala o ten základ a momentálne som sa rozhodovala, ako pripevním toto, pretože ako vidno, tento veniec je veľký a tým pádom vpadol tento základ dovnútra a tento je príliš malý, ale pokúsim sa to spraviť tak, že tento tam pripevním a potom povedzme takto poprepletám jeden veniec s druhým, aby zakryl tie časti, kde by mi mohol pretrčať tento, možno čo to je, slamený veniec, tak. A rozmýšľam, čím to spravím, pretože ak si spomínate, tak ja som sa porezala pár dní dozadu a dosť to bolí, keď sa s tým hrám, že či to budem stále prepletávať s týmto drôtom, alebo sa to pokúsim proste len pripevniť tak, že obmotám jednu vetvu o tú druhu. Ale asi to urobím iba tak. Dobre. Myslím, že to takto bude stačiť, však s tým nebudeme hrať futbal, že by sa to mohlo počas sviatkov, koľko bordelu je z toho, počas sviatkov rozpadnúť. Takže jediná vec, čo momentálne, ak toto vidíte, tieto prázdne miesta, tak to poprekladám s tými vetvičkami a malo by to byť v poriadku. Myslím, že je to takto v poriadku. Neviem, či je to vidno poriadne aj na kameru. Ale teraz urobím hlavne to, že tam zapichnem tie držiaky na sviečky. Myslím si, že sviečky ani doma momentálne nemám, ale to asi doladím potom farebne podľa toho, do akej farby sa pustím. A... No, dobre, dobre. Dosť to škrabe do tej rany. Takéto mám zápichy, podstavce na tie sviečky a... Fú, vyzerá, že budem musieť kúpiť asi vysoké
sviečky, pretože tie vetvičky sú dosť vysoké takisto, takže keď tam ja zaborím ten zápich, tak budem potrebovať aspoň takúto vysokú, aby mi nevzblokol celý veniec. Tak rozmýšľam, že čo spraviť. A predpokladám, alebo že dám tieto štyri hneď takto vedľa seba, aby som potom mala priestor na dekorovanie tu. A tým pádom by som mohla na tej jednej strane trošku utlačiť vetvičky, aby, hovorím, nedošlo k nehode. Toto vždy prichádza s takýmto zabezpečením, aby to asi nikoho neporanilo. Ale dáme to dole. Tak. Tak, dobre. No a môžem to zapichnúť aj do tejto strany, však to je jedno. Dobre. No, vidíte? Dosť sa to zakrie týmito vetvičkami. Takže hovorím, kúpim asi veľmi vysoké sviečky. Ale nevadí, Pane Bože, však to je domáca výroba, nikomu to nepredávam. Tak. A keďže budú vysoké, asi budú aj hrubšie, tak dám rozostup asi väčší. Dobre. Inak, ja neviem, koľkokrát som už vo videu spomenula, ale ja zbožňujem Vianoce. A ja som si ich zamilovala, myslím si, že až vtedy, naplno, keď sme sa dali s Martinom dokopy a keď sme začali spolu bývať, keď sme sa presťahovali do bytu v 2013. A vtedy, akože nebolo pre mňa väčšej radosti, ako vytvoriť čarovné Vianoce a ešte hlavne teraz, keď už máme aj Tobyho, že naozaj má zmysel, pre koho to robiť. A veľmi rada by som vám ukázala, aké mám krásne ozdoby, že sa naozaj neviem rozhodnúť medzi tou farbou, do ktorej pôjdem. Ale pravdepodobne sklzniem do toho, ako každý rok zvyknem, že to bude všetko príliš farebné. Ale nevadí. Proti gustu žiaden dišputát a ja neviem, či sa dá vôbec na Vianociach niečo pokaziť. Mne už sa nahrieva táto tavná pištolka a mám s touto tri, ale dve som je našla, takže túto som bola nútená si zakúpiť, ale stála nejakých 4,50, takže. A ono sa to zíde sa to na hociaké tvorenie doma a tým, že ja stále niečo robím takého domáceho, tak som nešanovala tie peniaze za to. Voilà! Takže som si uvedomila a všimla, že som kúpila tieto icipici malé modré do modra ozdoby a sú také malé, že akurát by som ich mohla dať na ten veniec, pretože na stromčeku by sa asi boli stratili. Potom som si kúpila takéhoto pekného vtáčika, neviem čo to je, ale má krásnu farbu. Takýto kvietok. Potom mám aj veľké modré a toto mám ešte z predošlých rokov, takže pravdepodobne všetko zúžitkujem. A keďže je to všetko také celilingové a všetko sa leskne, tak mám tu ešte takéto nakúpené malé ozdôbky, ktoré sa takisto lesknú, takže to asi tak pekne postupne doplním. Kúpila som ešte aj takéto do zeleného tónu, povedzme. A mám tu do podobne farebne ladené tieto dva kvety, ale pardon. Keď sa tak pozerám na obraz, tak asi toto tam dám, lebo je to také živšie. Toto mi príde veľmi, veľmi tmavé. Toto je asi krajšie. Tak, jaj, toto je tá najlepšia časť na všetkom. Zdobenie. Joj. Opa. Mohla by som dať dole aj tento cetliček, že ak by vás zaujímalo, odkiaľ mám všetky veci, tak môžem vám dať linky aj dole do popisu videa, pretože
mám pár stránok vychytených, kde veľmi rada nakupujem tieto veci konkrétne, napríklad takúto čečinu na www.soba.sk. A majú tam rôzne druhy, majú tam akože myslím aj cenovo rôzne, čo znamená, že sú oveľa kvalitnejšie, povedzme tie drahšie a hustejšie. Ja som kúpovala vždy iba tie najlacnejšie, tie základné, povedzme, modely, pretože viem, že mám doma toľko vecí, že ich budem vedieť natuningovať a nepotrebujem dávať veľké peniaze na to, aby už ten samotný veniec pekne vyzeral. Ale samozrejme, to je na každom, ako čo si vyberie. A ja najradšej a najviac, popravde, nakupujem ozdoby vianočné po Vianociach v januári a tým vlastne mám každý rok na čerstvo a s nejakou zľavou, takže väčšinu času ja nekupujem v tej pravej a plnej sume. Toto bolo naozaj výnimočné, nakoľko som vedela, že chcem robiť videá pre vás a chcem teda nám urobiť aktuálne ozdoby. Takže som si nemohla dovoliť čakať do toho januára, ale určite v januári, keď budú akcie výpredaje, teda dúfajme, kto vie teraz počas covidu, čo môžeme čakať, ale potom sa určite ešte pokúsim nájsť kadečo pekné. Pištol ešte mi nezohriala pekne lepidlo, takže ešte musím počkať. A veľmi by som rada bola, keby ste mi povedali, či tam mám strčiť aj tohto vtáka. Ale možno by to už bolo akože, povedzme, veľa. Či? Nechám ho tam. Pri najhoršom ho odtiaľ vyberiem. Nebudem ho tam lepiť a budeme mať ešte možnosť tým hýbať. Ups, tak. Jaj. Jej, oho! Jo, ty si naštípec, no, tak ho nemusím ani lepiť. Dáme tam aj tieto veľké ozdoby. Mám takéto aj v tejto zelenej farbe a asi to budem kombinovať. Asi. Poviete mi, vy ste na tom, ako s tými Vianocami, že či dokážete vyzdobiť dom do jednej farby, alebo ste rovnako ako ja nerozhodný a chcete vždy mať všetko vonku. Jo, to je krásna farba. Ľúbim modru, neviem, či ste si všimli. Asi zužitkujem tieto, čo som mala ešte po minulé roky, lebo keď ich mám, tak radšej asi tie ako tieto nové. A ja ich mám v takejto kope, lebo som jednu zimu robila vonkajšiu takú dekoráciu a myslím, že mám aj fotku a môžem vám ju sem hneď aj dať. A stlačím a ešte to nejde, takže to ešte nie je dosť teple. When I was a boy, Mom and Dad would pack the car, and we'd drive across the country and sleep under the stars. Grandma would be waiting for us on the other side, with a love that kept on living even long after she died. We played with driftwood in the sand, love of water and love of land. Not forget.
Takže takto vyzerá môj adventný veniec. Nakoniec som to celkom slušne ustrihla a sú to také modrozelené tóny. Dúfam, že sa vám páči a že sa vám páčilo aj video a že si pozrite aj tie ďalšie. Ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. Ahojte!